Vítam vás, chcel by som vám predstaviť recept, to je vlastne taký starý spôsob prípravy hovädzieho mäska, ako veľmi rýchlo a chutne sa dá pripraviť. Volá sa to, že tibetské rolky. Plátky hovädzieho mäsa si vyklepeme a postup je veľmi jednoduchý. Posolíme. Teraz asi tak 3-4 stručky cesnaku podľa toho, aké sú veľké. Pošucháme po vrchu, po mesku. Tak. Ešte tu mám, tak ešte môžem dať viac. Teraz vlastne dáme troška olivového oleja. Na každý plátok toho mesa vyklepaného hovädzieho. Tak. Teraz tu máme klasické čierne korenie, mleté. Takže posypem tak jemnúčko po celej ploche. Teraz mám červenú papriku, mletú, sladkú, kto chce môže si dať aj pikantnú. A drvenú rastcu. Takže takto jednoducho a pekne to vyzerá. A teraz tieto plátky vlastne zvinieme do takej rolky. Takže takéto pekné rolky z toho vzniknú. Týmto spôsobom vlastne získate veľmi rýchlo, v podstate stačí 15 až 20 minút na prípravu tohto meska hovädzieho, čo ako určite viete, ako dlho sa pripravuje hovädzie meso, bez tlakového hrnca stačí vám obyčajná palacinkáreň a šetrí to váš čas. Ja to vlastne robievam tieto tibetské rolky s tou tibetskou zeleninou, to je vlastne v ďalšom receptíku, ktorý som tam uviedol. Čiže teraz, keď mám vlastne takto správne také pekné rolky mäska, to bolo vidno, tak si vlastne spravím tú tibetskú zeleninu, čo mi trvá tak asi 5 až 10 minút. A potom sa vrátim naspäť a tieto rolky vlastne nakrájam priečne tak, aby keď sa mi rozbalia tie nakrájené kúsky, vznikli také dlhé rezančeky. Potom vlastne na panvicu dám bravčovú más alebo trošku olivového oleja, to je na vás. A takých 10 minút sa to nechá na takom strednom plamení pod pokrievkou a potom sa to podleje vínom. Podľa toho, aké je kvalitné to mäsko, niekedy to môže byť z býka, niekedy to môže byť staršie, niekedy mladšie, tak podľa toho vlastne uvidíte, či to bude ešte treba, potom keď to podlejete tým vínom, ešte raz podliať vínkom, alebo to bude stačiť tých 10 minút vlastne ešte podusiť. Takže 15 až 20 minút dohromady a to mäsko je výborné. No a nám sa tento recept veľmi osvedčil.